Moje meno je Peter Podlesný, som z Košíc. Pevne verím, že pre toto video to nie je dôležitá informácia, ale ak pre niekoho je, tak áno, som z Košíc. A rád by som sa vyjadril k jednému článku v jednom nemenovanom evanjelickom periodiku a schválne nebudem menovať ani hovoriť nejaké mená, ktoré sa týkajú toho časopisu, aby som mu nerobil reklamu. Ale predsa len bol tam 8. júna 2011 uverejnený rozhovor, ktorý je podľa môjho názoru na úrovni nového času. A informácie, ktoré sú v ňom, hrubo osočujú ľudí, ktorých si vážim. Informatívna hodnota toho rozhovoru je na úrovni 30 minút stravených na Google a po tých 30 minútach budete mať hodnovernejšie a presnejšie informácie. Dúfam a pevne verím, že na kladenie takých otázok, ako sú v tomto rozhovore, nie je treba študovať žurnalistiku. Ale k tomu konkrétnemu rozhovoru chcem povedať, 13 rokov slúžim evanjelickej cirkvi a vážim si prácu ľudí, ako je Maruška Kožlejová, Jan Vecán, tréningové centrum Kompas a ľudia, ktorí v ňom pracujú, alebo aj organizácie Sieť. Chcem povedať, že každoročne svojim programom, ktorý tu chýba, ovplyvňujú a povzbudzujú ľudí k službe iným. A to je dôležité. Rád by som povedal, že stojím za nimi, že im fandím v ich práci, že sám som bol mnohokrát povzbudený a dokonca si myslím, že stovky, možno tisícky ľudí, ktorí prešli KPM-kom, aby sa mali postaviť a na ich obranu povedať, že stojíme za nimi, aby kompetentní zaregistrovali, že sme tu a že nie sme prehliadnutelní ako mladí ľudia a že náš názor by sa mal počítať a mal by zavážiť. A všetko ostatné, ľahostajnosť alebo zbabelosť nie je na mieste. Takže toto je odkaz pre vás, ktorí robíte dobrú prácu v sieti alebo v SEME, v Kompase, pri KPM-ku alebo kdekoľvek. Ja a ľudia, ktorí sú moji priatelia, stojíme za vami a myslím si, že je čas, aby sme zastavili hrubé osočovanie a klamstva. To je normálne a prirodzené. Kde neznie pravda, kde sa klame, je treba povedať to, čo je treba povedať.